dilemu, že či som Číňanka, alebo viac patrím k tej čínskej strane, alebo k slovenskej, tak to ešte nemám vyriešenú. Cítim tu slobodný. Vôbec som nikdy nepociťovala, že žijem s cudzincom. Číňania sú šťastnejší, aj keď sú oveľa, oveľa chudobnejší. Čína, krajina draka, najväčší štát východnej Ázie, štvrtý najväčší a najľudnatejší na svete, so svojou tisícročnou tradíciou dal svetu množstvo vynálezov. Porcelán, papier, kompas, strelný prach, ale napríklad aj akupunktúru, feng shui, známe kung pao či bonsaje. V súčasnosti je druhou najväčšou svetovou ekonomikou. Po tisícročia sa však Čína vyvíjala úplne izolovane od okolitého sveta. A aj to je dôvod, prečo dnes nájdeme Číňanov roztrúsených rôzne po svete. Aj u nás na Slovensku, kam prichádzali najmä z Maďarska, ktoré v 88. roku zrušilo Číňanom vízovú povinnosť. Na konci 80. rokov bola v Maďarsku, bola v Číne ekonomická recesia. Vlastne už vtedy tam bolo rozbehnuté podnikanie do istej miery. A podnikatelia, keďže nemali bohvieaké podmienky doma v Číne, hľadali tie nové príležitosti v zahraničí. Zistili, že je to vlastne výhodné tu pre nich, pretože v 90. rokoch tu nebolo dostatok proste lacného textilu, lacnej obuvy a ľudia v tom čase na Slovensku to potrebovali a boli veľmi ochotní tento lacný spotrebný tovar, textil, obuv kupovať. Prišlo do Slovensky akože náhodou, ale sa mi páči, na Bratislava je to kľud, tak životné nie sú ako tá veľké miesto. To od 95. roku väčšinou ako bývali na Slovensku. Odtedy ako stále to žijú. Potom pomaličky otvorili jeden obchod, ako predáva tedy ako textie obvu. A od 2005 začína otvorené prvé reštaurácie. Ja som Paolo Zhang, čínske meno je Zhang Shuguang. Ja som Mariana Pasnik. Duriem ako viac ako čítali logo. Na Slovensko som prišla pred 4 rokmi, pretože som dostala možnosť venovať sa tu čínskej medicíne, akupunktúre a tradičným čínskym masážam. Dnes sa počet Číňanov žijúcich na Slovensku odhaduje asi do 4 000 a žiadny z prieskumov nepotvrdil, že by ich z domova vyhnal tamojší komunistický politický režim. Čínsky štát, hoci nie je taký hrôzostrašný, zas ako sa u nás často hovorí, v tej Číne je obrovská miera slobody, hlavne tej ekonomickej. A úprimne, čo som videla, tak tá ekonomická sloboda je ľuďom prednejšia ako politická. To, keď som sa rozprávala ja s Číňanmi, čo najviac oceňujú na slovenskom politickom systéme napríklad, tak skôr je to možnosť mať viacej ako jedno dieťa. Či nie je to stále veľmi prísne, až na nejaké výnimky ľudia naozaj môžu mať iba jedno dieťa. To, že Slováci môžu slobodne cestovať aj vďaka tomu tej zmene politického režimu. Napríklad zakázali určité stránky, ale asi kvôli tomu, že napríklad Facebook, YouTube a také tie komunikačné siete, alebo ako sa to presne volá, tak to je tam zakázané a je povolené iba tie čínske, tie komunikačné, buď programy, alebo napríklad je tam, v Číne sú tiež stránky, že videá ako YouTube, ale YouTube, že proste tam nejde. V Číne vlastne človek môže žiť veľmi podobným životom ako na Slovensku, pokiaľ nie je kritický voči režimu. Ak by začal zakladať nejaké opozičné hnutie, tak vtedy je veľmi tvrdo potrestaný. Takže prirovnala by som to možno k 80. rokom v Československu. Čína nie je taký veľa rozdíl ako na Slovensku. Tiež ľudia teda majú dobré peniaze. Veľa ľudia majú dobré ako dobré práza. Všetko ako majú jelo, všetko ako na Slovensku. To isté. Taký lacnejší na Slovensku, alebo kubie bývaš ako alebo potreba nabídok, taký vec ako veľa lacnejší na Slovensku. Moj otec a mama už stali doma, teda stále ako za rok stále peniaze ide hore. Ako stále tam viac peniaze pre starších ľudí.
ako to je veľmi dobrá vec. Číňania žijúci na Slovensku si doniesli z domova jednu z najtypickejších črt ich životného štýlu. Pracovitosť a usilovnosť. Sú to veľmi milí a srdeční ľudia, no Slovákov si držia trochu od tela. Hovorí sa, že Číňania na Slovensku tvoria takú dosť uzavretú komunitu. Je to pravda, oni len veľmi ťažko si pustia k sebe niekoho zvonku. Je to možno dané aj tým, že sa obávajú reakcií, že Slováci ich považujú možno za nejakých predavačov z trhu. Pritom naozaj veľmi veľa Číňanov, ktorí vycestujú nielen na Slovensko, ale aj do sveta, má vysokoškolské vzdelanie a živí sa inými ako predavačskými alebo manuálnymi profesiami. Len o tom sa veľmi málo vie. Slovenskí ľudia trošku taký ako viac ľudia, ke strnúť rýchlo to Bridžin alebo to Vidíňa, taký trošku ako nie ako Čína ľudia. Ako dobre cíti, nie nič zlé. Slováci sú otvorenejší, sú oveľa taký jednoduchší, čo sa týka týchto, neriešia to až tak veľmi. A Číňania strašne všetko rozoberajú. Majster Wang Yinshen prišiel na Slovensko v roku 2002. Jeho cesta na Slovensko sa otvorila počas štúdia na Pekingskej vysokej škole telovýchovy a športu. Tam majú jeden taký klub pre cudziny. A tam majú ako USA, Kanada, Čechy, Nemecko. Ale majú niekto ako slovenský žiak. On potom požíval na mne, ako príde na slovenský, ako odúva škola. Tuto učia ako čínsky bojový umeň. A tak sa aj stalo. Čínskemu bojovému umeniu sa venuje už od útleho detstva. Svoje skúsenosti preto začal rozdávať vo vlastnej škole kung fu a tai chi. Stala sa tak zároveň prvou školou založenou na Slovensku čínskym majstrom. Dnes do nej chodí viac ako 300 žiakov. Kung fu je čínsky bojový umeň. Cudziny hovo čínsky bojový umeň, to je kung fu. Ale Číňa povedz, nie hovo kung fu, hovo wushu. Čo to je kung ako bojový. Fu ako syn múr, Čína minulé hovorili. Čínsky bojový umeň asi u 2000 viac rokov. Ako čínsky tradičný, ako bojový umeň. Čína veľa, máš veľa ľudia cvičí. Aj na Slovensku teda tiež majú veľa škola. Wushu je dôležitou súčasťou tradičnej čínskej kultúry. Číňania hovoria, že je príbehom, ságou ľudskej civilizácie a má vysokú športovú, ale aj zdravotnú hodnotu. Posilňuje totiž telo, jeho obrany schopnosť, no trénuje aj vôľu a teda kultivuje ducha. Keď ti pomaly, nie je tak wangers ako kung fu, tak rýchlo pre viac ľudia mladí cvičia. Čína viac ako cvičia teď ľudia pre ako zdraví, viac starší ľudí. Aj Čína vysokoškola ľudia musím učiť ako tai chi. Založenie školy kung fu a tai chi Wangov život zmenilo aj v súkromí. Práve na jej pôde totiž spoznal svoju súčasnú manželku. Chodila som cvičiť tai chi do jeho školy a raz vlastne ma požiadal manžel, požiadal niektorého z nás, či by sme boli ochotní pomôcť mu so slovenčinou. Tak sme sa začali stretávať vlastne potom cez víkendy, že sme sa spolu učili. Ja som sa trochu po čínsky, on sa po slovensky. A tak sme sa vlastne spriatelili viacej, sme sa spoznali a asi vtedy tá iskra preskočila aj. Číňaka trošku taký viac, taký nudan, ako, lebo to je minulé Čína ako taký tradičný. Žena veľmi počúva muž, iba doma variť, urobiť deti, umyť doma všetko, ako nie, ako dávno ja hovoril, nie chodí vonku pláza, ale Európa ľudia trošku, žena trošku ako pošlo, trošku odvolal, taký nejako Čína, taký zadu, vieš, taký trošku iné.
V živote Vangovcov sa prirodzene mieša Čína so Slovenskom a Slovensko s Čínou. Rozprávajú sa po čínsky aj po slovensky, no zatiaľ, čo napríklad v kuchyni platia skôr čínske pravidlá, vo výchove detí cítiť viac vplyv Slovenska. Na tie deti kladú také nároky, tie, akože, čo sa týka tej výchovy, hej, že musia byť v škole 100%. Keď sa prihlásia na nejaký šport alebo na nejaký krúžok, tak oni ho musia dosahovať dobré výsledky. Kdežto ja uprednostňujem ten spôsob výchovy, že dieťa to má tešiť, má mať z toho radosť a nemusí ten výsledok dosiahnuť za krátku dobu. Oni to takto neponímajú. Oni to ponímajú ako povinnosť. Proste keď už raz začnem niečo robiť, tak sa mám tomu venovať. Mám to na to vynaložiť všetky svoje síly a dosiahovať v tom úspechy. Majú tri deti. Saška, Lala, Ada. Deti veselé, šťastní, nemáš ako problém, prečo ja som Číňa, ona Slovenka. Deti nemáš ako tak cítiť ako čo iné problém. Lala chci kwa, Lala Číňa, cej aj chci kwa, Číňa jen jota, Lala šou ha ha. Manžel vlastne pracoval stále, pracoval cez týždeň, cez víkendy. Samozrejme, ako je to, bolo to aj nutné na začiatku, pretože keď prišiel na Slovensko ako cudzinec a chcel rozbehnúť tú školu, aby to fungovalo. A nejak potom postupom času aj on sám zistil, že potrebuje byť viac s tou rodinou a že tá práca nie je až tak dôležitá, aby sme ju museli vykonávať 7 dní v týždni. Môj otec, mama nemá sa dovolenka. Toto slovo nemá toto slovo. Ľudia iba vieš ako pláza. Jeden deň, 8 hodín, taký pláza. Majú takýto normálny pláza, firma, taký pláza. Ako na slovenskí ľudia, ja ako moje názor, ako cítim, vieš ako život. Je pláza, je ako oddych, je ako spolurodina, taký viac, taký víkend, ako zobrať deti, taký. Ako na slovenskí ľudia viac, ako vieš, ako dobrý život. Šutia, alebo po slovensky Zuzka, má 26 rokov a na Slovensko prišla z Číny, keď mala 8. Jej mama dostala možnosť prísť do vtedajšieho Československa, aj keď najskôr spoznala život v susednom Maďarsku a Rakúsku. Napokon sa rozhodla usadiť s dcérou práve v Bratislave a Zuzka tu začala chodiť do školy. Vtedy dieťa až tak nevie robiť nejaké tie rozhodnutia, alebo tak ja proste... Jak ma mamina dala, že teraz budeš chodiť do školy, tak proste som chodila, že ja som nejak nerozmýšľala, že by som chcela, že ja neviem, ísť do Číny, lebo kvôli tomu, že mamina mala s tátkom zlý vzťah a aj, akože aj ku mne bol taký, aký bol, tak proste ja som celkom bola rada, že som na novom prostredí. Dnes Zuzka žije stále v Bratislave a aby popri slovenčine nestratila kontakt s rodnou čínštinou, rozhodla sa ju študovať. Teraz je v treťom ročníku na štvorročnom štúdiu a má v pláne pokračovať aj v ďalšom dvojročnom magisterskom štúdiu. Čím ďalej, tak tá čínština mi odchádzala. Ja som bola úplne sklamaná, alebo nešťastná, že som nevedela čítať knihy, tak preto som sa aj rozhodla, že pôjdem na tú čínštinu, aj keď som chcela úplne na inú školu, ale potom som si povedala, že vlastne keď nepôjdem na tú čínštinu tu, tak tú čínštinu sa asi už nenaučím. Niektorí Číňania o sebe hovoria, že sú ako banán, zvonku žltý a zvnútra biely. A niečo podobné asi platí aj na Zuzku. Hoci dilemu, či je Číňanka alebo Slovenka, ani po toľkých rokoch na Slovensku stále nemá jednoznačne vyriešenú. Často mi hovorili, že však ty si není Číňanka, však ani nevieš toto, čo znamená. A proste takto mne to úplne, že pripadalo ako urážka, ale tak možno pre nich to není až také, ale proste sa ma to dotklo, že ja som už konečne sa rozhodla, že chcem byť, že možno patrím do tej čínskej strany, že viac Číňanka, aj keď mám slovenské občianstvo, ale už tým, že mi ho stále hovorili, že nevieš dobre po čínsky ani, že ani tomu nerozumieš, ani nič, ani toto, že však ty si už čistá Slovenka, tak ma vlastne oni ma tak stlačili zase akoby náspäť. Tak možno akože teraz je to skôr na tej slovenskej strane, ale
ale stále je to také, že nerozhodnuté. Byť Číňanom na Slovensku vôbec nie je jednoduché. Bojujú nielen s viditeľne iným výzorom, predsudkami, ktoré ich spájajú s textilom a obuvou, ale navyše aj s jazykovou bariérou. To, s čím sa dospelí pasujú len veľmi ťažko, je však už hračkou pre ich ratolesti. Niekedy dokonca hovorili čínske otcovia matky, že majú problém dorozumievať sa s vlastnými deťmi, pretože tie deti sú v slovenských školách, od rána do večera rozprávajú po slovensky, ak majú ešte slovenskú pestúnku, lebo rodičia spolu v práci, tak hlavne komunikujú po slovensky. Slovenčina pre nie je ako svoj jazyk a čínčina viem rozpráva a nie ako perfektne ako slovenčina. Čínština sa však stáva stále populárnejšou aj medzi Slovákmi. Od marca sa môžu v bratislavskom Novom meste učiť po čínsky žiaci, rodičia či verejnosť v základnej škole na Sibírskej ulici, a to priamo s čínskou učiteľkou. V Novom meste je zhruba 2,5 tisíca Číňanov. Tento počet nerastie, neklesá, je zhruba stabilný od 90. rokov. Vybrali si túto časť, predovšetkým lokalitu okolo Starej Vajnorskej, pretože toto bola lokalita, kde boli sklady a Číňania sem prišli predovšetkým ako obchodníci. Máme okolo 52 žiakov, ktoré pravidelne chodia na vyučovanie. Sú tu v skupinkách okolo 10 detí, čiže od pondelka do piatku každý deň sa niektorá skupina učí. Vzhľadom na to, že bol až taký veľký záujem, čo ani tá čínska strana neočakávala, tak sa učí iba jedenkrát do týždňa. Na budúci rok chceme tak urobiť, že by od septembra sme pripravili dvojhodinovky pre žiakov a navštívujú aj rodičia našich detí, ale aj z okolia. Na čínštinu som sa začala učiť pretože si myslím, že je to dosť zaujímavý jazyk. Zatiaľ, čo tam chodí, ma to baví a ešte kvôli tomu, že rodičia mi povedali, že už je to veľa Číňanov, takže by sa mi tá čínština zišla. Mne sa páči hlavne ich kultúra, ale aj jak sa obliekajú. Aj keď majú také isté tváre, tak oni sú takí príjemní, lebo my poznáme Číňanov. Oni sú naši kamaráti a oni sú vlastne z Číny. A normálne sa s nimi niekedy rozprávam a sú úplne milí, sú nie sú takí zlí, jak niektorí Slováci. Výučba čínštiny tu však samozrejme nie je len o jazyku. Žiaci sa dozvedajú aj čo to o čínskej kultúre a na hodinách telesnej výchovy si testujú cvičenie tajči. Paolo Zhang prišiel na Slovensko v roku 1993. Okrem toho, že je básnikom, venuje sa malbe a jednej z najvyšších čínskych umeleckých foriem, kaligrafii. Vystudoval som na Slovensku aj v Číne, aj v Valenčusku, aj v Nemecku, aj Taliansku. Na Slovensku v roku 2009 aj ku Prezident Palác má som výstavu. Čínske znaky, ktoré nezachytávajú zvukovú podobu slova, ale význam, majú veľa fanúšikov aj medzi Slovákmi. Číňania totiž veria, že si vystavením kaligrafie na správne miesto v domove pritiahnu do života i obsah, ktorý obsahuje. A to láka aj slovenskú nátoru. Slováci sa zaujímajú o znaky láska, energia, šťastia, alebo filozofia ako Buddha, Zen. Čínska filozofia je založená na známom princípe Yin-Yang. Jej jadro teda tvorí hľadanie rovnováhy. A to je súčasťou snáď každej oblasti čínskej kultúry a života. Tradičná čínska hudba je dokonca založená na prastarom čínskom 5-tónovom systéme, ktorý zodpovedá vnútorným orgánom, piatim zmyslom i počtu prstov na rukách. Hudba tak podľa čínskej tradície ovplyvňuje telo, myslenie aj srdce. A určite nie je náhoda ani to, že slová hudba a radosť majú v čínštine ten istý znak. Hovorí sa, že láska ide cez žalúdok. A ak ste si ešte stále Číňanov nezamilovali, určite vám učarovala ich kuchyňa. Kung Pao či čínske kuracie rezance už ochutnal každý Slovák. Možno ale nevie, že ich jedol pripravené na európsky spôsob. Aj keď na Slovensku je množstvo čínskych reštaurácií, ale Číňania sa vždy smejú, že to je proste slovenská Čína.
aj tie čínske reštaurácie, keď ich vlastne Číňania, tak oni prispôsobujú chute vlastne Slovákom. Napríklad oni všade pridávajú taký ocot svoj rýžový, čo tu vedia, že ľuďom nechutí, tu to tak prispôsobili, že tu taká tá kyslá podchuť chýba. No a oni vlastne aj sa snažia to jedlo balansovať, že aby malo všetkých tých 5 základných chutí, aby obsahovalo. Máme dva jedané listy, ako dá sa poveda dva druhu. Jeden je ako už je prispôsobí a európsky zvyk, tá čínske jedlo, a druhú je originá čínske jedlo. Je to veľmi dobrá kuchyňa, tam vždy bol nedostatok jedla, takže oni boli zvyknutí naozaj skonzumovať úplne všetko. A skutočne jedna z lahvodok sú kuracie, nožičky tie s prstíkmi, oni aj to zjedia a nejak pripravia, proste úplne všetko sú schopní zužitkovať. Čínske kuchyňa je za prvé musíme čestiť, napríklad u nás libu, kedy môže, tá libu je čestivé zabije. V Číni tiež kula je čestivé zabije. A veľa zeleniny, no? A tomu ešte veľa zojeva plodov. Z jedla sa v Číne stáva rituál. Neponáhľajú sa pri ňom, je akousi výnimočnou udalosťou, a ak by mali aj Slováci jesť tradičnými čínskymi paličkami, zrejme by tiež trochu spomalili. Teraz sme v čínskej reštaurácii a budeme pripraviť typické čínske jedlo. Kuracie mäso so šparglou. Na prípravu jedla potrebujeme šparglov, kuracie mäso, mrkva, mladá cibulka, zázvar, sesnak, olej, salami, čínske rýžová vína, sol a cukor. Ako prvú budeme nakrájať šparglu a potom mrkvu a kuracie mäso na kúsku. Číňania vždy ochucujú mäso štyrmi veciami. Zázvar, cibuľa, sol a rýžová vína. Ak na Slovensku nenájdeme rýžové víno, tak môžu pridať aj biele víno. Prečo Číňani vždy dajú do mesa solami? Pretože meso bude mäkšie. Takže sme prvý pridali olej a potom meso pridáme. Sme vysmažali meso, dali sme do zvláštnu misku a teraz dáme ešte raz olej, sesnak a zeleninu. Vysmažali zeleninu a prišiel tak chvíľo, že pridáme meso a miešame s tým spolu. A teraz pridáme nakoniec tú zmes pred chvíľu, čo sme pripravili. Jedlo je pripravené a budeme servírovať na taniere. Prajem vám dobrú chuť. Aj napriek tomu, že mnohí z nás majú radi čínsku kuchyňu, bežne chodíme do čínskych reštaurácií a doma máme voky, na Číňanov hladíme podozrievavo. Oni sami však naopak, krivého slovíčka na Slovákov aj napriek tomu nevyrieknú a žiadne nepríjemné skúsenosti z nich nedostanete. Vôbec teraz ako nie som plánová, kde žijú. Pre mňa to je všade ako je to lovnaky. Kde ako už je zvyknutý, momentálne žije na Slovensku ako doma. Ako dieťa je to je úplne ako doma, lebo oni celé život do teraz väčšinou ako vyššie 95% času ježili na Slovensku. Na konci 90. rokov a aj krátko po roku 2000 sa vyskytovali prípady, že na ulici zbili Číňana práve kvôli jeho výzoru stalo sa to vlastne aj pracovníkovi čínskej ambasády v Bratislave a chvála Bohu, tento je už vymizol. Zaujímavé je aj, ako my nevieme rozoznávať dobre čínske tváre, že sa nám zdajú tí ľudia približne rovnakí, tak isto na nich pôsobíme aj my. Keď som bola v Číne s mojimi sestrami, z ktorých sme každá úplne iná v tvári, tak nás považovali za trojičky veľmi často. Všetkým hovorím, že som sa tu narodila, takže môžem byť aj Slovenka. Lebo ja ani sama neviem, že či som Číňanka alebo Slovenka. Ale ja, jak môj brat, hovoríme, že sme niečo medzi.
Byť dcerou Číňana a Slovenky je niekedy veľmi komplikované, pretože ľudia si ma často nevedia zaradiť, keďže mám tie slovenské gény, nevedia, odkiaľ som, kto som, odkiaľ pochádzam. Stretol sa už aj s rasistickými narážkami, ale myslím si, že je to stále lepšie a lepšie, ľudia sú stále tolerantnejší. Samozrejme, v každej krajine majú ľudia nejaké predsudky voči inakosti. Nie je to len na Slovensku, ale nemám skúsenosti s nejakým zlým prístupom ľudí na Slovensku voči mne. Vždy si časom na mňa ľudia zvyknú a ja si tiež zvyknem na nich, takže nejakým spôsobom sa prispôsobíme jeden druhému. Číňania sú a žijú presne, ako hovorí jedno ich príslovie. Buďte prístni sami k sebe a zhovievaví k iným a nebudete mať nepriateľov.